Sláva Isusu Kristu. Milí veriaci, minulú nedeľu naša cirkev slávila zostúpenie Svätého Ducha, nedeľu 50-nice. A nasledujúcu nedeľu, ako je v našom obrade, slávime Sviatok všetkých svätých. Keď sa povie svätý, myslím si, že u mnohých ľudí to vyvolá dve také falošné teórie. Prvá je, že svätosť je vyhradená len významným alebo výnimočným, mimoriadne obdarovaným ľuďom. Spomíname svätých apoštolov, veľkých svätých našej cirkvi, celého sveta, celej katolíckej cirkvi. A zdajú sa nám strašne vzdialení, pre nás neprístupní. A to je prvý blud, ktorý do nás chce démon zaštepiť. Svätosť je ponúknutá každému človekovi, pretože svätý apoštol Pavol povie: usilujte sa o svätosť, bez ktorej nik neuvidí Boha. A to, čo spievame pri každej liturgii blaženstva, hneď 5. či 6. hovorí, že blažení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Čo to znamená mať čisté srdce? Čisté srdce znamená byť úprimný k sebe, k svojmu životu, vo vzťahu k Bohu, a to robí človeka svätým. Bez akýchkoľvek farizeizmu alebo bez nejakej pretvárky, vidieť sa v pravde, vidieť sa ako milovaný Boží syn, Božia dcéra, a toto človeka potom urobí schopným prijať Ducha Svätého, aby on v ňom konal. A druhá tá falošná teória je, že pre svätosť musí človek veľmi veľa urobiť. Musíš sa veľa modliť, veľa postiť, chodiť denne na sväté liturgie, ku sviatostiam. Prečo nie? Ale nie toto produkuje svätosť. Opak je pravdou. Svätosť produkuje tieto skutky. Keď človek má Ducha Svätého, potom sa bude modliť. Keď má Ducha Svätého, bude robiť dobré skutky. Keď má Ducha Svätého, bude rád zostávať v prítomnosti Božej. Toto je dôležitá vec. Že Duch Svätý, ktorého sme dostali ako dar Ježiša Krista, toto chce v človekovi vyvolať. V našom obrade, alebo vôbec v katolíckej kresťanskej terminológii používame častokrát tieto prívlastky. Sväté evanjelium, svätý chrám, sväté rúcha, sväté nádoby. Samozrejme, každý ten predmet, na ktorom spočíva nejakým spôsobom požehnanie, môže mať túto vlastnosť alebo tento prívlastok. Ale jediný, kto môže v plnosti sprostredkovať, alebo sprítomniť, alebo zobraziť Božiu svätosť, je človek. Pretože tento môže robiť uvedomelo, v slobode a z veľkej vďačnosti. Svätý Irenej z Lyonu povedal tú známu vetu: slávou Boha je žijúci človek. Akým spôsobom žijúci, alebo čo to znamená, že žijúci človek? Ježiš Kristus povie: ako ja žijem z Otca, tak aj ten, kto verí vo mňa, bude žiť zo mňa. A to je dôležité. Žiť z Ježiša Krista znamená mať ten istý život, mať ten istý smer života. Tak ako Ježiš Kristus bol nasmerovaný v každej chvíli svojho života k Otcovi a mohol povedať: ja a Otec sme jedno, tak by každý kresťan mohol a mal povedať: ja som jedno s Kristom, tak ako to povie svätý apoštol Pavol. Nakoniec by som povedal takto: aj tak sme nevyriešili celý ten problém. No dobre, ako sa stať svätým? A tu mi prichádza na myseľ nádherná príhoda veľkého učiteľa a vychovávateľa tohto minulého storočia, Dona Boska, za ktorým prišiel jeho zverenec, takisto neskôr svetorečený Dominik Savio, a povedal mu: Oče, ja som po včerajšej vašej kázni veľmi zatúžil stať sa svätým. Čo mám robiť? A Don Bosco mu povedal: plň si svoje povinnosti a zostaň veselý. Pokoj v duši a radosť alebo prítomnosť toho bežného života
môže urobiť človeka svätým. Lebo tak, ako som povedal, že sväté evanjelium, svätý chrám, svätý kríž, ale najdôležitejšie je, že svätý človek, ktorý berie tieto veci do rúk, on ich posväcuje. Vieme veľmi dobre, že máme nádherné spomienky na nejaký obrázok alebo nejaký predmet, ktorý premodlila naša mama, naša stará mama, nejaký náš príbuzný alebo kňaz z farnosti a na ňom spočíva to požehnanie. Takže kresťan, ktorý prichádza do tohto sveta, prichádza vždy so Svätým Duchom, ktorého môže nechať nielen na predmetoch, ale najmä na svojich spolublížnych. Sláva Isusu Christu.